Vítam vás na otváraní letnej sezóny v Rajeckých Tepliciach, konkrétne v hoteli Skalka. No a takisto teda by som chcel povedať, že dnes otvárame okrem letnej sezóny aj minigolfové ihrisko s názvom Adventure Golf. Páne, verím, že ste pripravení a môžem ešte možno pred tým prestrihnutím vám dať iba také krátke slovo. Já si myslím, že každopádně se vám sluší poděkovat za to, že jste si sem našli cestu. Striháme. Týmto považujem golfové ihrisko Adventure Golf v hoteli Skalka za otvorené. Páni, nech sa páči. Tak nakoniec sa podarilo. Týmto považujeme Adventure Golf v hoteli Skalka v Rajeckých Tepliciach za otvorený.